Pusek, ja som Adam z kanálu The Adam a dneska natáčam tutoriál, že ako natáčať cez tablet. Už vidíte, že tu mám Mobizen. A vy si takto do shopu vyhľadáte Mobizen, stiahnete si túto apku. To je jedno, tu na to nemôžem. A potom ju otvoríte. Vám to bude chcieť váš e-mail, na ktorý budete natáčať, potom heslo, kde budete musieť mať minimálne 6 veľkých písmen. A tak. Ja som si dal také, kde mám na 7, na 6 teda slovo a potom mám 1, 2, 3, 4. A to slovo celé je na všetky veľké písmená. Ešte predtým, ako budete chcieť, bude od vás chcieť e-mail, heslo nové, tak tam budete musieť dvakrát acceptnúť a potom si musíte stiahnuť na počítači. A teda ešte predtým budete potrebovať si do nastavenia kde je? Tu je settings. Počkajte. Nebojte, iba toto. Teda nie, to musím nechať. Pôjdete do... Proste vám to niekde ukáže. Počkajte. Nie. Nie. Bože, ako... Kde to je? Proste to je jedno. Proste tam musíte dať debugging USB alebo čo to a potom na počítači vám dáte tu na connect, vám tam dá heslo a teda PIN tam dáte, má 6 čísiel a potom to je všetko. Potom už môžete natáčať. Tak. A ešte niečo. Ak neviete, ako to spustiť, šťuknete tu a tu máte toto. Tak, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, pokiaľ nie like a odoberajte. Tak ja sa s vami lúčim a čau.